Je to ďalší diel série Turecký zje tým. Som v kapitole otázky 2. Sme profesionáli? Sme odborníci? Sme veľkí? Nie sme, to je zlá osoba, je tam missing, takže si veľký. Alebo miesto veľkého, nie, bude to big. Mladý by bolo kičik. Kičuk myslím. No, to je práve teraz. Ste malí, alebo ste mladí? Podľa toho, čo tu vidím. Vidím tu iba mladý, takže ste mladí. Pokiaľ ty kičuk. Táto mačka je malá. Som malý, som mladý. Hastamsınız? Ste chorí? Alebo vykaní, si chorí? Pri vykaní je to tiež ste chorí, ale myslíme na jednu osobu. Bakkaldamsın. Bakalda. Ste v potravinách. Je tam misin, takže nebude to ste, ale si. Sen benim kedim misin? Si moja mačka. Trocha zvláštna veta, ale ide o gramatiku. Takže si moja mačka. Duo. Bu sen misin? Duo. Duo. To. Bu. Ti. Sen. Si. Misin. Duo si to ti. Evde misiniz? Ste v dome? Som Turek, Türk miyim? Kaptan mısınız? Ste kapitan. Si mladý alebo starý? Kičik misin, bík mi. Vidíme, že tu nie je ani veja, ani joksa a nie je tu ani koncovka pri tej druhej opytovacej častici. Stačí, aby bola pri prvej. Si riaditeľ alebo režisér? Ale aké slovo tu máme? Midir, takže riaditeľ. Midir. Keby to bolo, že si riaditeľ, tam by bola iná koncovka, je to množné číslo alebo vykanie. Midir misinis, ste riaditeľ. Si v tom obchode, myslím, že to je, sa to prekladá ako v potravinách. Bakalda misin. Si modrý alebo zelený? Mavi misin, joksa ješil misin. Tu máme tú koncovku pri obidvoch časticiach opytovacích a máme tu aj to joksa. Takže sú iba dve možnosti. Že si buď modrý alebo zelený, inú farbu nepripúšťame. Je zelené jablko malé? Ješil Elma kičik mi? Sme doma tento večer? Začneme od konca. Bu akšam evde miyiz? Si doma? Evde
Evde. Misin. Mohla by byť aj misinis, ak to dáme na množné číslo. Evde misin. Misin. Tu vidíme tú druhú možnosť. Evde misinis. Si kapitán. Kaptan. Kaptan. A opäť tu máme na výber misin, misinis. Ja dávam vždycky tykanie, ak sa dá. Kaptan, misin. Misin. Perfektne.